Tak ja som dojatý, počkej chvíľku. dnes sme proste boli v strašnej psychickej kríze. Jedného dňa sme si povedali, Michal, čo keby zopakujeme našu cestu za rožok? Minimálne, ale na iný kontinent. Čo tak východné Slovensko? To nie je iný kontinent. Tak poďme do Afriky. Mám začať spievať? Hi. Do you have a reservation? No, we don't have a reservation. That's fine, that's fine. Just You are like the manager, the owner? Yeah? That's great, because we have one interesting story for you. Yeah. OK, in Slovak. Teraz sme v Nice, hej, a skúsili sme proste, že dojdeme do hostelu, či náhodou tu nebude majiteľ a že či náhodou sa nám nepodarí vymeniť, viete, noc po 2 nociach vonku a za takúto nálepku, keďže rožky nám už došli a zajtra musíme doplniť zásobu. Majiteľ, say hi to camera. Hi. And you can invite people to your hostel. Yes, hi, I invite everybody in the world to come to here, the hostel here, the best backpackers in Nice. Oh. Did you see? Tak no. Je asi 8 hodín ráno, sme stále v Nice vo Francúzsku, trošku sme si prispali. Počkaj, nie je to Niš, Srbsko? Takže sme si povedali, že si dáme dneska trošku chill, ideme sa okúpať na pláž a potom sa znova vrátime do hotela, osprchujeme a ideme na cestu. Konečne sa cítim ako dovolenka. Konečne sa cítim ako človek, lebo sme sa vyspali fajnovo. Takže dneska je aký plán, Mišo? Dáme to aspoň do Španielska? No ja by som to chcel dať do Barcelony. Takže dneska Barcelona. Teraz bude len taký prestrih, ako za 2 hodiny budeme hladní niekde stopovať na ceste. Tomu ver. Práve sme sa odhlásili z hotela a došlo nám vlastne, že už nemáme žiadne pečivo, za ktoré by sme zamieniali, takže budeme musieť ísť kúpiť niečo, čo tu je, neviem, rožky by nám došli, takže asi niečo miestne. Máme dokopy asi euro 50, čo nám zostalo? No zostalo nám zo včerajška, alebo nie, že zostalo, včera nám to dal nejaký typek, ak si pamätáte, jak sme sa snažili na pláži s tou ceduľou. Michal, tak to na žebrákov ideme? No, skúsime to. Tak došiel nejaký typek úplne taký, že fakt, že záhadný a že tu máte euro 50 a začal sa smiať. Akože nepovedal, tu máte euro 50 po slovensky, ale... Chápete, takže ideme kúpiť teraz aj pečivo, nejaké najbližšie rožkom, najlacnejšie a ideme to vymieňať. OK. Jedno z najlacnejších pečiv, čo tu majú, jednak je dosť dlhé a chceme ho vymeniť za raňajky. Uvidíme, či sa nám to podarí. Poď sem ešte. Ľudia, viete, ako to je. Ťažké životné situácie prinášajú dôležité rozhodnutia a toto zostalo z našej bagety. Jaj? A toto. Proste sme sa rozhodli, máme prázdne brucha, že ideme bagetu zjesť a ideme stopovať. Ale bola dobrá, francúzska bageta vo Francúzsku je podľa mňa úplne, že stop, hej, to sme museli dať. OK, tak poďme stopovať, uvidíme, či nám niekto stopne. To iba toľko? No a toto nie je zrovna najlepšie miesto na stopovanie. Presúvame sa z miesta na miesto, hľadáme to najlepšie na stopovanie, ale najlepšie sú aj tak asi pumpy, lebo tam môžeme niekoho presvedčiť, že nás aspoň vyhodí niekde po ceste. Mysleli sme si, že to bude jednoduchšie takto na pobreží, že už tu bude len jedna cesta alebo jeden smer, ale pritom to vôbec nie je tak. Už sme zmenili 3. lokáciu tu v Nice a stále sa nám nedarí nič. Pamätáš, ako sme si hovorili, že aké to bude ľahké pri pobreží? Snažíme sa dostať akurát na najbližšiu benzínku, odkiaľ je výjazd priamo na diaľnicu. Inak teraz ma napadla taká jedna zaujímavá vec a tá je tá, že odkedy sme opustili Viedeň,
tak sme vlastne nestretli po ceste ani jedného Slováka alebo človeka, ktorý aspoň pochádza zo Slovenska. Myslím, že je to tým, že si v zahraničí a koncentrácia Slovákov je tu veľmi malá. A ešte skôr by som povedal, že sa vám stane, že stretnete ešte niekoho, koho poznáte. A isto aj vy poznáte, keď ste niekde úplne že v zahraničí a myslíte si, že tam nikto vás nepozná nič a zrazu stretnete proste známeho. Stalo sa vám už niečo takéto niekedy? Ak hej, tak napíšte dole do komentáru. Budeme radi aj za vaše príbehy, nemusíte sledovať len tie naše. Malý krôčik na našej ceste, teta nás berie na letisko. Čo je stále lepšie, lebo táto pumpa je taká dosť domáca, čiže všetci idú rôznymi smermi a nie na diaľnicu, kam sme ísť my. Okay. Thank you. Merci. Michal, čo sa dneska bavilo o tých Slovákoch? Akurát som hovoril dnes, že sme nestretli ani jedného Slováka a je to tu. A sme na letisku v Nice, snažíme sa dostať nejako do Marseille odtiaľto. Chodia odtiaľto aj autobusy do Marseille, tak skúsime sa nejako spýtať, že či nás náhodou nezoberie autobusár, ak bude mať voľné. Ale stretli sme tu Slovenku a akurát nám ide za nálepku takto doniesť nejaké 2 chlebičky, čiže je to super, lebo dneska už sme boli fest hladní teraz. To je super. Tak dobrú chuť vám prajem. Nech sa páči. A držím palce. Ďakujem. Ďakujeme krásne. Síce sme sa najedli, no na letisku sme sa zasekli na ďalších 8 hodín. Boli to asi najhoršie momenty z doterajšej cesty a reálne sme rozmýšľali nad tým, že to balíme. Potom sme si ale prečítali reakcie vás, našich fanúšikov, a aj vďaka ním naša cesta do Afriky mohla pokračovať ďalej. OK, ľudkovia boží, čiže dneska bol asi najhorší deň zo všetkých. Dneska sme sa zasekli proste na letisku v Nice. Fakt sme tu strávili celý deň, je 7 hodín večer a až teraz sa nám podarilo nájsť nejaké riešenie. A to bolo také, že keďže už nemáme rožky, tak sme vymieniali nálepky naše. Podarilo sa nám teda dostať vďaka tomu na bus do Marseille. Ideme teraz do Marseille, uvidíme čo tam, ale tiež sme písali jeden príspevok na Instagram a bolo to úplne super, lebo ste nás fakt, že super podporili. A chcem sa aj týmto poďakovať. Matúš je teraz preč, ale ja by som sa chcel veľmi poďakovať vám, našim fanúšikom a za to, že nás takto podporujete a veríte nám na našej ceste, že to vieme dať do Afriky, takže sledujte ďalej. Matúš? Tak... Ja som dojatý, počkej chvíľku. Dnes sme proste boli v strašnej psychickej kríze, že Matúš. Tak to je v živote, raz si hore, raz si dole. Jediné, čo človek potrebuje vedieť, že sa nemôže zdávať. Najdôležitejšia vec je vytrvalosť. A práve preto sedíme teraz v autobuse v Nice do Marseille. OK. Thank you very much. Ahoj. Michal, čo sme práve spravili? Práve sme požiadali vodiča autobusu o to, aby nás vyhodil na benzínovej pumpe a povedal nám, že ale ja musím dovesť do destinácie toľko ľudí, koľko je na začiatku v autobuse. Ale nakoniec sa nám to podarilo a aj vďaka vašim super skvelým komentárom sme niekde na pumpe. A teraz ideme hlavne nájsť nejaké auto do Španielska. Myslím, že by som si dal niečo pod zub. Nádherné výhľady. Ale ešte lepšie je že je to tu veľké a je tu dosť aut, takže snáď sa nám podarí získať stop až do Španielska, čo by bolo úplne super. A keby náhodou nie, tak vieme sa aspoň Montpellier. A keby nie, tak sa budeme vyspať. Je to tu dobre, super zarastené, sú tu lavičky dokonca. Tam. Takže Marseille. Alebo lepšie povedané, odpočívadlo pri nehy. Polovica, môžem sa dať, že 1600 km za rožok. Čiže práve sme prekonali poslednú cestu o 100 km, keďže to bolo minulé 1500. To je na to. Bam! Matúš, čo hovoríš na našu posteľ z Ikei? To je naša posteľ. To here, and we are on the road to Spain for you, and thank you very much. Po polke našej cesty je 6. deň,
My sme Adventure Hunters a toto je naša cesta za rožok do Afriky. Against the tide, those distant days are flashing by.